režia, strich, ja. Už bežíme? Už bežíme? Už na ostro? Už bežíme? Zdravíme, my sme z tej relácie. My sme z tej relácie. Superstar, to vyberte si talent. Talenty? Marky, dones papier! Nechcem tuto pred dverami. Som hotový. To akurát, to som robil. Ideš preč. Také one. Prácu. Toto som chcel vyrovnať. S týmto chcem ísť talenty. Prosím vás, budeme sa tu rozprávať pred dverami, alebo ako chcete. Jasné. Čo sa robíš? Poď. Toto teraz robím, ne? Tieto kúpárny. Áno? Áno. Dek, čo som to chcel? Áno. Aha, no hovor. Vy sa voláte, vaše meno je vlastne herecké? Hranol. Uh-huh. A vedel by som sa vás opýtať vlastne, čo budete ako predstavovať? Čo budete hrať? To je jednoduché. Dek. Prosím vás, ešte... S tým chcem súťažiť. Aha. Hovorí sa trojskokový skok. Skok, trojskokový a obrat. A... Toto bol výškový a... Krátko, obrátko, viem. No. Takže s týmto chcete súťažiť. A mám potom ešte jeden skok do diaľky. Najprv hodím tento šípa a za ňou potom behám. A kde tá šípa dopadne, tak potom aj ja skočím. A to sa robí trikrát a keď mi to vyjde, tak už sa teším. O čo ide? Budete to predstavovať sám, alebo budete potrebovať k tomu nejakých vlastne ľudí? Nás je viac, ale vždycky som sám. Ja by som to takto chcel robiť, že... Ako dlho to potrebujete nacvičovať? 5 dní. 5 dní vám stačí, aha. A prosím vás ešte vám, aby sme vás posunuli do finále. Čo nám ešte ukážete? Môžem vám ukázať pár vecí, ale to si nechám na potom ako prekvapenie. Akože už som to... Ja už 3 plus 3, to je 2. Ja už skoro 1,5 mesiaca tuto trénujem. Aha. Ako by som vám to... Táto strana nohy už tak nefungujú, ale inak sa to dá. A čo chcem povedať? Dobrý gurláš varím, taký fajnový. Čo ja viem, no? O čo ide? takže vy už 1,5 mesiaca vlastne už trénujete a viete nám ukázať aspoň jednu ukážku pre ľudí. Takú zaujímavú. Aha. Čo by to malo byť? Bude sa to hádzať do diaľky. To môžem povedať. Tak to znamená, že bude sa hádzať do diaľky. Dobre. A vlastne čo môžeme povedať ľuďom, že či sa Ďulovi môže páčiť, alebo či sa majú tešiť? Však nech sa tešia. Však ja tam idem od toho. Už teraz trénujem. Už sa teraz dobil tento... Aký fúrik som pravil? A chcem povedať jednu vec. Tento fúrik, no s tým chodím každý deň. Ja trénujem. Džanes, chodím takto. Potom takto. A mám nový tanec. A my sa tešíme, strašne sa tešíme, no, že? Nevyšlo mi ten trik, volá sa to otočka vpravo vľavo a nejak by to nevyšlo. Dobre. No. My už teda pôjdeme, no. Aha. No nič, tak už aby ste vypadli, lebo toto padaj. Hodili nás? Oklapka, ostrih, žia, končíme.